Krásny dobrý deň, vítajte pri počúvaní, respektíve sledovaní podcastu Dobre vidieť a verím, že si ho užijete rovnako, ako si ho určite užijem aj ja s mojím špeciálnym dnešným hosťom, pretože máme tu hostia alebo hostku zo zdravotného sektora, konkrétne zdravotnú sestru Lucia Čulíková je mojím hosťom. Ahoj. Ahoj, Števko. My sme si pred podcastom potýkali, takže si budeme týkať, ja sa veľmi aj teším, ty si veľmi sympatická. Ďakujem pekne. A poďme povedať niečo o práci zdravotnej sestry. No, o nich sa veľa hovorí teraz o tých zdravotných sestrach na Slovensku už dlhodobo. No a aká je práca v Neovízii, v súkromnej očnej klinike? Tak neviem, či môžem prezradiť, ale ja som pracovala v zdravotníctve po škole a potom sa moje cesty v zdravotníctve trošku rozlúčili na dlhých 20 rokov. Pracovala som v beauty priemysle a bolo to zaujímavé, bola to veľmi dobrá skúsenosť. Aj si veľmi beautiful, takže to sedí všetko, čo hovoríš. Ďakujem pekne. A potom vlastne počas tej korony sa trošku ten biznis tak akože pokazil a bolo to naozaj dosť ťažké obdobie. A musím povedať, že vždy ma to k tomu zdravotníctvu ťahalo. A keďže počas korony sa museli robiť tie výtery neslávne. Všetci robili výtery a netestovali kozmetiku, ale testovali COVID, že? Presne tak, testovali sme COVID. Tak nejako som sa k tomu zdravotníctvu vrátila. Moja kamarátka veľmi dobrá pracuje na recepcii u nás v Neovízii a zdieľala na Facebooku inzerát, že prijímajú zdravotné sestry. A ja som jej tak odpísala, že ježiš, hneď by som išla. A ona, že však poď. A budem si sa zbláznila. Som 20 že rokov nebola. Že si to tak cítila prosto. Strašne že som to vtedy cítila naozaj už asi také 2 roky veľmi intenzívne. Že človek v určitom veku chce robiť aj prácu, ktorá mu dáva zmysel. Respektíve, že nie je to niečo také. No a slovo dalo slovo, ona ma postúpila našej vrchnej Evke. Evka mi poslala mail, ja som poslala v ten deň životopis, išla som na pohovor a vlastne som bola prijatá. Musím povedať, že bolo to asi moje veľmi dobré rozhodnutie v živote, som tam veľmi spokojná a teda neviem posúdiť z pozície zdravotníka to štátne zdravotníctvo v akom je stave. Počujem to iba od ľudí asi tak ako ja, zo správ a možno sprostredkovania. Presne tak. Ale musím povedať, že preto sa mi tu dobre pracuje, pretože môžem odovzdávať pacientom presne to, čo chcem, aby pacient cítil, keď príde na vyšetrenie, keď príde vlastne na operáciu a to sa mi veľmi páči. A ty možno sa aj stretávaš s takouto peknou emóciou pacientov, nie? Pretože ten človek, ktorý je po operácii, tak on zrazu vidí... Je to úžasný pocit. Vidí iné veci, vidí krajšie, vidí ostro, vidí dobre a vidí rovno teba, ako prvú. Je to naozaj krásny pocit, obzvlášť prídu niekedy aj manželský pár a väčšinou teda my operujeme aj starších pacientov, ktorí majú sivý zákal, čiže v podstate je to v podstate tá istá operácia, ktorú som absolvovala ja. K tomu sa dostaneme. Takže tí ľudia už veľmi dobre nevidia, pretože tá ich šošovka vlastná je zakalená. A keď dojde manželský pár, ja krásne to prežíva inak žena, inak muž. Žena po operácii povie, pán doktor, čo ste mi to spravili? Veď ja konečne vidím, aký neporiadok mám doma. A manžel povie, že čo ste mi to spravili. Alebo akého krásneho muža mám. Alebo akú peknú ženu mám. Ale manžel aj to povie, že teraz vidí manželku, jak zostarla. Takže aj takéto úsmevné sú tieto. Počkaj, ale ty si robila v beauty segmente. To znamená, že ty máš vedieť potom jej pomôcť, aby ako sa skrášlila, nie? Presne už keď ju tak vidí v takom reálnom. Nebudem klamať, keď som sa ja tiež som si povedala pred 6 rokmi, že kašlem na nejaké beauty, neviem veci, že naučím sa stárnuť s odsťou. A musím povedať, že po operácii toto moje predsavzatie išlo veľmi preč rýchlo. Musím povedať, Lucia, že aj moje. Lebo to som si povedala. A potvorí kamarátky mi teraz povedali, že nechceli sme ti to hovoriť, Luci, keďže si bola so sebou spokojná, ale že chvála Bohu, že vidíš lepšie. No. Tak ja som mala už naozaj dosť silné dioptrie, ja som mala na blízko plus 5. Do diaľky vlastne plus 4. To sú také popolníčky už. To už sú popolníky a ja som neznášala nosiť okuliare, pretože v nich je človek extrémne škaredý. To sú naozaj už dosť tie skla vám urobia efekt strašne zväčšia to oko. Je to škaredé, je to otrasné. Ja som proste nenávidela som tie okuliare. Tak ja ten človek má tie nízke dioptrie, že sa vie vyhrať s dizajnovým rámom možno a tak ďalej. Áno, presne tak. Ale to už keď má človek takéto dioptrie, to už nie je pekný žiaden rám. To si môžete kúpiť aj neviem čo, ale nevyzerá to dobre. Takže ja som nosila naozaj extrémne dlho kontaktné šošovky. No a pretože som si myslela predtým, že tým, že som kedysi volala do kliniky a nie som vhodný pacient na laserovú operáciu, tak som si myslela, že vlastne ja nemôžem mať laserovú operáciu očí. Okay. A že teda
je mi súdené nosiť okuliare celý život. A ty si teda prišla ako zdravotná sestra, si nastúpila do Neovízie s týmito popolníkmi. Áno, s týmito popolníkmi. Ešte to bol problém trochu, lebo ja som ho... Tá kamarátka mi moja hovorí, Elka odkazuje, že sa pýtala na tvoj zrak. A ja som nevedel, lebo nikto nevedel, že ja mám tak silné dioptrie, nakoľko som nosila tie kontaktné šošovky. Ale tak nakoniec ma prijali aj s tými dioptriami. A nakoniec až tam som zistila, že vlastne sa mi dá pomôcť od toho problému. Sa ti dá pomôcť. Aj keď musí prejsť človek do určitého veku, musí vlastne už musia prejsť určité zmeny v tom sklovci a sietnici. To by vedel lepšie vysvetliť náš pán doktor, pán primár. Ale... A pán Pivovar, či tu je známy host. No to, ale v podstate po 40. roku života sa dá riešiť tento prelex už v podstate. Ty máš trifokálne šošovky. Ako prebiehala operácia? A či si vôbec váhala, keď si počula, že sa ti pomôcť dá? Lebo ja veľa ľudí možno ešte váha, vieš? No, neváhala som ja ani chvíľu. Nakoľko teda ja pri tých operáciách ja viem presne, ako tá operácia prebieha, proste krok za krokom. Ja som mala strašné očakávania, že aké to bude. Ja som sa nebála. To musím povedať dopredu. Nepotrebovala si nič na ukludnenie. Ja som nášmu primárovi nekonečne verila. Si zoberte, že on operoval aj vlastnú mamu. Takže áno. A on je sám hlavne operovaný. A sám je operovaný. Takže ja som sa na to extrémne tešila a ja som sa tešila na to, že každý ten krok ako budem cítiť. Pretože aj tí pacienti, každý to opisuje trochu inak. Tak ja som chcela mať tú vlastnú skúsenosť, že aké to bude. Lebo ja som presne vedela každý krok, čo robí a čo robí. Takže pre mňa to bolo úžasné. No a nebudem hovoriť, že tým, že ja som vedela, čo ma čaká, tak to bolo možno pre mňa ľahšie. Možno je to ľahšie pre mňa aj v tom, že všetkých tých ľudí, tých kolegov poznám a nechcem povedať, že sa správame k cudzím inak ako k sebe. Inak, ale predsa to bolo akože iné. A ja sa priznám, že ja som v ten deň, keď som išla na proklame, pracovala a išla som posledná v programe. Takže vôbec to nie. Takže ty si bola v úplnej pohodičke. Ja som bola úplne v pohode. To svedčí o tom, že bola úplne v pohode. A ja som ešte chcela, ale nakoniec som si dala aj ten Lexaurin, lebo ja som ho nikdy neužila. Ja som to chcela vyskúšať. No povedz, aké to je. Nič, bola som taká úsmevná ešte. Hej, tak to sa potom dohodneme po relácii, že či niečo máš ešte. Ale na niekoho, že vraj nepôsobí nejako vôbec. Vážne? Ale akože neurobi to nič, len človek sa trošku možno uvoľní viacej. Hej, rozumiem tomu. Tak ten strach predsa len tam asi, aby sme to možno vysvetlili aj poslucháčom alebo divákom, tam nejakým spôsobom je. Akože... A ten asi, lebo ide o oči, ide o zrak, to je úplne jasné. Klamala by som, keby som to nevala v hlave už aj noc predtým, alebo proste aj predtým. A nepoviem aj v ten deň, že som nemala také štieglenie v bruchu, alebo proste trošku takú tú nervozitu. Určite hej. Určite hej, ale ja som sa viacej tešila na to, že nebudem musieť nosiť tie kontaktné šošovky. A to prehlušilo možno akékoľvek strachy. To prehlušilo mňa vždycky všetko. Jasné. Dobre, aké sú vlastne tie postupy a procesy? My sme to trošku možno načrtli, ale ako prebieha tá implantácia šošoviek? Ty si spomenula teraz, že si vedela presne, čo primár ťa operoval? Áno. Tak si vedela presne, že čo pán primár robí. Aký je ten postup? Alebo možno, keby sme to tak možno laicky povedali ľuďom, čo vlastne robil, alebo ako to prebieha? Chcete vedieť odkedy príde Chceš vedieť presne, odkedy príde pacient v ten deň na kliniku, alebo už len priamo na tej sále? Alebo možno ostaneme pri tej sále, veď to už sme si povedali. Dobre, takže v podstate... Že niečo veselé si užila? Hej, na prípravovni sa tam sestry venujú, tam vlastne kvapkajú anestetické kvapky do oka, čiže ten povrch rohovky je znecitlivený. Čiže naozaj tú bolesť žiadnu pacient necíti. V podstate jediné, čo cíti dotyky. Niektorí pacienti si myslia, že oni majú umrtvenú celú tvár a že zrazu oni zistia, že vedia, všetko cítim, určite to bude bolieť. Tak určite nie. Dotyky cítia chlad, cítia možno mierny tlak v oku, pretože používa sa tam voda, proste, ktorá je aj chladná, lebo na tej sále máme určité stupne. No a keď príde pacient na tú sálu, tak my sa snažíme každý krok tomu pacientovi hovorí, čo sa s ním deje. Pretože on je naozaj v strese. Takže aj počas operácie s ním komunikujete? Aj počas operácie komunikujeme. On môže aj rozprávať. Ak je nervózny, kľudne, v niektorých fázach to nie je vhodné, ale na to vždycky operatér upozorní, že teraz chvíľočku, pretože ono sa to nezdá, aj keď rozpráva ten pacient, tak sú to mikropohyby.
Takže pacient je uložený na posteli, je zarúškovaný, je prikrytý takým sterilným rúškom, takou plachtou a trčí mu naozaj len to oko operované. Niekedy sa pacienti boja, že či nežmurkne, pretože majú v oku špeciálny inštrument, volá sa rozvierač a vlastne drží očko otvorené. Čiže on kľudne len pozerá sa do svetielok nad sebou vlastne od mikroskopu. No a operácia prebieha tak, že vlastne sa spravia také mikrovstupy do toho očka, cez ktoré potom operátor vlastne zavádza inštrumenty, kde vlastne ultrazvukom tá šošovka sa ako keby nakrája, rozbije a odsaje a implantuje sa tá vlastne tá trifokálna šošovka, ktorá sa tam krásne rozvinie. Doktor ju len zacentruje presne na miesto, kde má byť a tie ranky sa nešijú absolútne nič, to sa len vodou hydratuje a tie ranky sa scelia. To je všetko. Samotná operácia, keď už pacient leží, je umytý, zarúškovaný, tak trvá naozaj, že do 10-15 minút. To je nič. No, my celým týmto podcastom, alebo týmto podcastovým dielom, videopodcastom, chceme povedať to, že naozaj nie je sa čoho bať a že tak možno z úst odborníka, lebo ty si odborník, veď si zdravotiak. A si už odborník, lebo tých operácií niekoľko už máš za sebou. Samozrejme. Možno stoviek, hej? Ak nie tisícok, to neviem, to už vieš ty. Ale z tvojich úst to znie všetko tak veľmi príjemne. Ale ako prebiehala potom ešte, už sme prešli tento postup, ako prebiehalo to zotavenie po tej operácii? To zotavenie, vlastne pacient má prelepené to očko, je prelepené do druhého dňa, ráno si to sám už doma odlepí a už na druhý deň v podstate dokáže fungovať. Akurát sú tam mierne obmedzenia. To znamená, nesmie sa predkláňať pacient. To aj po botoxe nemôžem. Presne je toto isté, vždy, pretože tá šošovka, aby nepredkláňať a ja už nepredkláňať, nič ťažké nedvíhať, necvičiť, vyhýbať sa prášnému prostrediu. Ak človek robí namáhavú prácu ťažkú, tak je naozaj doporučená PNK, hej, alebo proste, aby bol doma. Ak človek robí kancelárskú prácu, alebo nie namáhavú, napríklad niečo ako ty môžeš doma fungovať. Rozumiem. Na druhý deň je to, a v tomto to je úžasné. Že nie vlastne fyzicky náročnú prácu, hej? Ak nerobíš fyzicky náročnú prácu, tak môžeš pracovať aj na druhý deň. Dobre, ja som sa pred podcastom od teba dozvedel, že ty, čo robíš rada, je, že rada chodíš na bicykel a rada turistikuješ. Áno. V čom sa zmenilo toto? Keď sú to také tvoje obľúbené aktivity, ako to zmenilo? Zmenilo to veľmi, pretože ak niekto nosí kontaktné šošovky, tak určite zažíva veci s tým spojené. Určitý diskomfort, keď je vlastne niečo ti vlete do oka. Musíš stále nosiť tie čistiace myštičky, v ktorých si ich vydezinfikuješ. Proste v kuse vlastne, tá manipulácia s tými šošovkami. Toto. A keď si v prírode a niekde, tak to... A keď si v prírode veľakrát sa stane. Mne sa koľkokrát stalo, že niečo ma začalo silne rezať počas šoferovania. A teraz človek má kontaktné šošovky. Teraz čo spravíš? Tak ja priznám sa, že ja už koľkokrát som si ich vedela vybrať aj počas jazdy, hej. Už za tie roky, ale to strašne obmedzuje. Šošovky neskutočne obmedzujú. A stále, keď ide človek na dovolenku, chce sa ísť kúpať do bazéna alebo niečo. Nie je to vhodné. Tie šošovky ja som vždy zahodila napríklad. Vždy som sa desila toho. Čiže si plávala na slepo si plávala. No nie, s tými šošovkami, ale väčšinou som ich vyhodila. A nie je to moc lacná záležitosť, keď človek je niekde na týždňovej dovolenke a každý deň vyhodí šošovky len preto, lebo sa bojí infekcie, aby si nezaniesol do oka. A tá manipulácia s tými šošovkami vždy to riziko hrozí. Čiže v tomto smere to neskutočne odľahčí tomu človeku. Hej. Lucia, čo by si odporúčala ľuďom, možno budúcim pacientom, ktorí cítia tento diskomfort, ktorý si možno cítila aj ty predtým a ešte stále váhajú, či by na takú operáciu šli? Nič nedajú za to, ak sa objednajú na to celkové vstupné vyšetrenie. V podstate aspoň zistia stav svojich očí, ako na tom sú. To je pravda. Na oči veľakrát sa zabúda a myslí sa, až keď je zle. Presne tak. A ja dokonca som si tiež to nikdy neuvedomila predtým, ale po určitom veku už je napríklad dôležité chodiť s očami na preventívnu prehliadku, takisto ako k obvodnému lekárovi, alebo ženy ku gynekologovi, muži povedzme k urologovi, pretože naozaj sa môžu diať rôzne zmeny na sietnici, rôzne veci. A naozaj niekedy prídu ľudia neskoro. A čo by som im teda odporúčal, aby sme sa vrátili, nič za to nedajú, že prídu na to celkové vstupné vyšetrenie, kde im naozaj urobíme vyšetrení od A po Z a povieme im ich možnosti.
stále je aj 10%, možno som povedala hlúposť, ale asi 10% ľudí, ktorí nie sú vhodní na operáciu, alebo im nevieme pomôcť. Rozumiem. Ale vždy sa snažíme. Vždy sú aj nejaké iné možnosti, pretože ten diskomfort im nestojí za to, aby sa báli. Rozumiem. Určite nie. Ty si mladá, sympatická, ale ak by si bola už staršia, tak tebe vlastne ani nehrozí sivý zákal po tejto operácii. Presne toto. Mýlim sa? Nemýliš sa. Nehrozí mi už klasický sivý zákal, môže mať vlastne sekundárny, ale ten sa ambulantne dá ošetriť. Riešiť, a chápem. Je to tiež, a zase človek vidí ostro krásne. Ja som sa ťa nechcel na to pýtať, ale Lucia ma naozaj nalanarila na túto otázku, že čo je nevýhoda tej operácie? No poď na to. No tak presne poviem, že krajanie cibule. Počkaj, ja rovnako revem, nie len keď krajam cibulu. No ale ja teda... som 20 rokov nerevala so šošovkami a teraz to je nové, že Aha, že vlastne ty si mala tie šošovky, tak ťa to chránilo pri kráni cibule. Ako často tú cibulu krájaš? No tak neviem, ako žena, ktorá má doma 3 chlapov, ktorí chcú jesť, akože dosť často. No. Moja zlata, tak ty si doma taká plačka. No teraz hej. Ale boli to riadne, akože to som, asi si tie oči odvykli. Ale zase... Keď otvorím rúru, šošovky mi vždy vyschli a nevedela som oči ani zavrieť od toho horúceho vzduchu. Tak zase toto teraz nemám. Dobre, no vidíš, tak všetko má svoje výhody a nevýhody. No. Tvoj muž je spokojný, alebo ty si spokojná s mužom, tak aby som to... Ale áno, hej. Tak my sme spolu 31 rokov. Už keď si ho videla teda ostrejšie, vieš. Hej, ale povedal mi pred operáciou v deň, že ráno pri káve, že ešte sa na mňa pozrie, aký som krásny. Lebo potom to už tak neuvidíš. Ako je pravda, že ja vidím tak krásne do blízka. Ja som podľa mňa ani za mladá tak nevidela. Wow. Ja to blízko mám úžasné. A musím povedať, že my inštrumentujeme v prítmi, v tme. A naozaj je to taká titerná práca a hlavne keď to sa volá, že foldujeme šošovku. My tú šošovku pripravíme. Čo s ňou robíte? Prepáč ešte raz? Foldujeme ju. Ona je v takých myštičkách a vlastne ja do toho injektoru ju musím ako do takého nadstavca vsunúť a pripraviť operátorovi, keď už príde čas na to, aby implantoval tú šošovku. A priznám sa, že je to tak drobné a v tom prítmi sa to ťažko vidí. Tak ja som mala jedinú podmienku, som brala, mne je jedno, či do ďalky vidím, ale ja musím vidieť blízko, pretože ja o túto robotu prísť nechcem. Tak prvý týždeň som neinštrumentovala ešte, som robila iné práce a keď to prišlo, tak sme boli s kolegyňou dohodnuté, že vlastne bude na sále a že keby niečo, tak ma vymení. A pri tej prvej operácii vlastne už sme končili a ono už sa tak zážne a kočka, ktorá umýva inštrumenty, už tak stála vedľa mňa, mne tiekli slzy. A ona furt, že cibula. Nie, že či sa niečo stalo, že som nešťastná, že ona. A teraz už konečne, keď odišiel pacient, ja som sa úplne rozrevala od šťastia, ale že ja vidím. Ako musím povedať, že to je 1001. So šošovkami a vlastne teraz... Hovoríš to tak pekne prežito, že ja mám slzy v očiach. Ako vážne som vybehla zo sály a objala som primára s pláčom. A je mi do plaču ešte teraz, lebo ako naozaj sú zázraky na počkanie. Ja to stále tvrdím a nech sa ľudia neboja. Ja viem, že oči je citlivá téma. Niekto ani neznesie dotyk tých očí, ak sa mu dotýka cudzí človek. Ale všetko je to len chvíľočka a budú šťastní a spokojní. Lucia Čulíková, zdravotná sestra, ktorá chodí po podcastoch a rozplakáva moderátorov. Ďakujem, Lucka, že si prišla. Na záver sa ťa opýtam jednu takú peknú otázku, ktorú sa pýtame hosti v tomto podcaste. Čo je na svete podľa teba dobre vidieť? Všetko. Dobrými očami. Všetko. Dobrými očami naozaj, ale ja si to neviem predstaviť. Naozaj nevidieť. Ďakujeme, že si tu bola a ďakujeme za tvoje postrehy a príbehy. Bolo to veľmi príjemné aj pre mňa a snáď niekedy na budúce. Majte sa pekne. Dovidenia. Majte sa krásne. Pekný deň.